nebudete mi diktovať, ja sa napíšem, potom si to prečítam. Dobre. A tiež namietam to, že nemôžem vidieť na displeji, čo sa vlastne ide odoberať, viete ako. Budete to mať hneď stiahnuté, že... Tomáš, ja chcem svoje kamery. Ja sa nebudem robiť rozhovor. A my si pozrieme tie kamery, že si môžeme natočiť stav, v akom sú. V prípade, že máte teda k týmto kamerám káble, ak bolo by dobre, keby ste ich priniesol. Prinesli sme pána Vaského, pretože jedna z pamäťových kariet, ktorú policajti zabavili, je v jeho vlastníctve. Máme za to, že by mala byť zúčastnenou osobou. Rytmu musíš poskať. Čo to povedal? Ulo Vasky, že ma musí poskať ryť. Čo to povedal? Zaplako si, že mu správali. Počkaj, počkaj. Čo to správali? Arogantne sa správali. A za to hovorím, že mal by vám poskať ryť.